Lebo Jägera som ukradol a chceli po mne občiansky a zdrhol som. Máme tu teda Mampiči výzvu a úloha znie jednoducho a jasne. Musíš zavolať nejakej svojej blízkej osobe, máme otcovi, nejakému fakt top kamarátovi, že ťa načapali v supermarkete kradnúť a musia po teba prísť. Ideš do toho? Idem, jasne, idem. Tak ty si frajer, tak poď kamo. Komu budeme volať? Lukášovi, kamarátovi. A kto je Lukáš? Skús nám niečo o ňom povedať. Môj taký veľmi dobrý kamarát. No dobre, tak poďme na to. Skús to aj potom hlavne na reproduktor, aby sme ho počuli. Lukáš? No? Potrebujem, aby si rýchlo prišiel po mňa do Kauflandu. No na čom? No na aute, lebo načapali ma kradnúť a potrebujem rýchlo zdrhnúť. No tak to je pekné, a čo? Lebo Jägera som ukradol a chceli po mne občiansky a zdrhol som. Tak čo teraz? No potrebujem, aby si po mňa prišiel. No ja neprídem, určite nie, volaj bratrancovi. Bratranec je v robote, nemôžem, fakt. Potrebujem, aby si prišiel. No tak zmizni a čo dáte do mesta? Dobre, tak idem utekať. Odmena je tvoja a nech sa ti darí. Čaute. No na aute, lebo načapali ma kradnúť a potrebujem rýchlo zdrhnúť. Ako by si preložil do angličtiny názov Mampiči? Raz, dva. A keď z***vali, tak to asi trošku ušlo a som tehotná.